Pekne, poď. Tak. Pekne. Noha. Pekne. Pomaly na koleno. Výborne. Postav. Vymeň nohy. Vymeň ruky, super. Ľavá noha vyššie. A ideš. Nezabudni, že môžeš dať na roštep nohu. Tak, to je ono. Pekne. Poď. Pozor. Dobre. Nohy vymeň. Ľavo máš, tak, to je ono. Postav na tej nohe. Lepšie, tak. Zapúšťak, super, poď. Výborne. Keď chceš, tam si oddychni a namadžuj. Výborne. Paráda, poď. Poď. Aj, paradička.